Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. O detskej paliatívnej starostlivosti sa na Slovensku málo vie a aj málo hovorí. Jednou z organizácií, ktorá v tejto oblasti pôsobí, je nezisková organizácia Plamienok. Stará sa o ťažko, chronicky, nevyliečiteľne choré deti v domácom prostredí. A zároveň sa stará aj o deti, ktoré prišli o blízkeho. O rodiča alebo o súrodenca. A ja tu dnes vítam pani Lenku Novákovú. Dobrý deň. Dobrý deň. Ktorá je mamou Adelky. A ano. Adelka je dievčatko, ktoré je v paliatívnej starostlivosti Plamienka. Ano. A dokonca nie prvý raz. Presne tak. Už druhýkrát teraz momentálne. Už druhýkrát teraz ano. momentálne. To znamená okrem iného aj to, že paliatívna starostlivosť detská paliatívna starostlivosť neznamená koniec života toho ano. dieťaťa a dá sa z nej dokonca aj odísť, alebo teda akože vás plamenok prepustil, lebo adelkým stav sa zlepšil. Presne tak. To znamená, že, že je to takto. Ja sa možno vrátim úplne na začiatok toho vášho príbehu. Čo adelke vlastne je? A ako ste vy vlastne zistili, že nie je v poriadku? Tak Adelka vlastne hneď po narodení začala mať krče, ktoré my sme vôbec nevedeli, že o čo ide. A nakoniec sa z toho vyvrbila bohužiaľ epilepsia. Boli sme na rôznych vyšetreniach. Prvé 4-5 týždňov to vyzeralo, že je všetko v poriadku. Vlastne ten prvý krč nastal druhú noc po narodení. Ale potom bolo všetko OK. Išli sme z porodnice domov, doma sme ju sledovali, až postupne začali krče za nožičkami, ručičkami. Išli sme, keď mala 6 týždňov na kontrolu neurologovi. A neurologovi sa tiež zdala, že všetko je v poriadku, začala dvíhať hlavičku, že je, akože, že je zdravá. Len teda, my sme mali natočené videá, čo robila a nám povedala, že zrejme chýbajú nejaké vitamíny. Že Ale ste natočené videá tých krčov. Áno, tých mm -hmm. krčov proste. A o, tak sme šli domov, že teda všetko je v poriadku, no lenže ona nám potom začala čím ďalej horšie a horšie. Už začali záškolby aj v tvarovej časti, ústami, očkami, mikala. Tak keď to bolo také zle a bola dosť plačlivá, že pri tých zaškoboch plakala, tak sme potom už neváhali a išli sme na pohotovosť na detské kramare do Bratislavy. A už tam sa potom začal na školotoč nemocnica, stále dookola lieky. A... To znamená, že vy ste boli veľmi často v nemocnici. Áno. Aké to je, keď rodič trávi väčšinu času s dieťaťom po nemocnici? Ež, je to strašné. Fak mm. Fakt, že ešte v tých začiatkoch, keď neviete čo, ako a stále si myslíte, že, že dobre, že nastavia jej lieky, ideme domov, bude to všetko super, že budeme brať jedné, možno dvoje lieky, lenže ono postupne sa to stále len zhoršovalo a zhoršovalo. Čiže my už sme boli v nemocnici, takže boli sme tam tri týždne, boli sme dva, 3 dní doma, potom mesiac, kým sa zase nové lieky nastavovali, potom nás znova pustili domov. Oni to hovorili, že oprať veci, ideme mm. si domov a zase, zase sa to zhorší a tým pádom, že my sme tie záchvaty mávali, že hodinové. Že uh -huh. niekedy aj 5-6 hodín trval ten záchvat. A my sme museli hneď potom vlastne znova ísť na tú pohotovosť a ležať na oddelenie, pretože nám neprimala stravu tým pádom. Čiže museli sme ísť na infusky, byť alebo aj sondovaní. A takto sme sa prvé tri roky, sme sa takto, vlastne sme boli skoro nonstop, nonstop na neurológii. Ako toto vplýva na rodinný život? Viete si napríklad predstaviť, že mama má mama ešte, dajme tomu jedno dieťa, dve deti a musí ich takto no... nechať? Ja poznám také rodiny, aj poznám tak, že čo z Bratislavy, že aj kojili a chodili, akože otec, nikto nesol babetko nakojiť, alebo sa proste striedali, lebo niekedy tak bolo, že tí otcovia nemohli byť. Ale teraz už je to také, že už, už je veľa otcov v nemocnici, takže je to, je to určite namáhavé veľmi. Keď majú aj druhé detičky. Už tie keď sú staršie, tak je to asi tak lepšie, lebo však babky povarujú. Ale no je to veľmi, je to, že tá rodina nemôže v podstate ano. byť spolu, že to ano. je to je asi náročné, to bolo no. asi psychicky ťažké ano. aj pre vás. My sme, no, my sme, stále plakávali cez dvere. To bolo také náročné. A už už teraz je to také, no, už nechodíme na tak dlho, že mm -hmm. maximálne keď sme dva týždne a už potom hneď sa pýtame domov, že už už je toho veľa, no. Rozmýšľali ste aj tých časov, možno keď ste boli naozaj, že chodili ste si domov oprať veci, no. že aký bude vývoj toho celého, že čo za delkou bude? No. My, sme stále, my sme si stále mysleli, že sa nastaví liečba a bude to dobré, bude napredovať, budeme mať normálny život a takto sme sa nadejali asi do tých troch rokov a potom už, už človek tak vytriezvie z z toho mm -hmm. a už potom... A Delka že... vlastne dodnes nemá diagnózu, je ano. to tak. Ano. Uh -huh. U nej vlastne len uh, viete, že teda má časté epileptické ano. záchvaty, ano. ale tá pôvodná diagnóza, ešte by ste práve hovorili dnes, že vám s manželom brali krv? Áno, znova na ďalšiu genetiku. To znamená, že to je nejaká nezistená pravdepodobne. Áno, nám vlastne nám písali diagnózu a tiež keď sme boli v šiestich rokoch hospitalizovaní, tak pán doktor hovorí, že no, musíme prehodnotiť tú diagnózu, prepísať do papier novú, lebo detičky s touto diagnózou sa dožívajú troch rokov maximálne. A že teda Adelka už má 6, tak musíme už písať niečo iné. To znamená, tak, že oni ani úplne nevedia. Ano, že, ale čo on je... mi povedal, že podľa tých príznakov, podľa všetkého, že on bol presvedčený, že tú diagnózu má. Takže, a už má 9 tak. A už má 9 no. rokov. V, kedy ste sa na tejto vašej ceste vlastne stretli s Plamienkom? A vedeli ste vôbec, že o čo ide? Čo je to za organizáciu? Tak ako ja som Plamienok poznala už dlhšie, vnímala som ich, ale ja som si stále myslela, že oni vlastne majú detičky, len čo majú leukémiu, a že liečia ich, Čiže onkologické akože. ochorenia. An, onkologické ochorenia. Uh -huh. Takže ja som ich vnímala už dlhodobo a som bola prekvapená, keď vlastne my sme mali mali 6 rokov, Adélka mala 6 rokov a dvakrát po sebe sme boli hospitalizovaní mesiac a ťažké zapaly plúc mala. Čiže a potrebovali sme odsávať a akože, no bolo to zle, že aj v takom zlom stave. A vtedy nám vlastne naša pani neurologička ich odporúčila, aj zavolala pani doktorku Jasenkovu nás navštívila v nemocnici a porozprávala nám, čo ako všetko. A ako potom začali k nám chodiť a vlastne vďaka ním nás prepustili vtedy ten druhýkrát skorej z nemocnici. A veľmi mi pomáhali doma. Chodili Aký to bol pocit, že teda ideme domov? No, ako ja keď som povedala každému, že ideme domov a že bude k nám chodiť plamienok, tak už proste všetci začali, že je to zle, veľmi zlé. Ale ako ľudia to vnímali áno. ako synonymum toho, že áno, to dá veľká zomiera. Áno, presne uh -huh. tak. A nakoniec sa to tak všetko dalo dokopy, že sme zase fungovali úplne v pohode zase ďalšie dva roky. Že ono je to paradox, že ľudia, áno. ktorí o tom veľa nevedia, sa toho boja. Ale ja som a sa... ľudia, ktorých no. ktorí sa to týka, ich vítajú práve, tešia sa z toho, lebo no. tým deťom je často naozaj ja, lepšie. Ja tiež, keď mi povedali, že do plamienka, tak už som vedela, že už je to veľmi zle. Uh -huh. A tiež som si nepredstavovala, že, že sa to dá takto do poriadku. A ako to bolo no. v skutočnosti s nimi? teda? No, o, začali k nám chodiť a oni vlastne prišli s veľkými krabicami, všetko mi doniesli domov, odsavačku, kyslík, ja som iba pozerala, že to čo. Proste všetko vybavenie, aby sme fakt... Takú malú nikam, nemocnicu. Áno, urobili. Aby sme vlastne nikam nemuseli ísť, nič sme nemuseli zháňať, proste všetko sondy, všetko nám doniesli. Ja som skoro odpadla, že wow, že, že čo to. A dobre, chodili, chodili k nám každý týždeň, o všetkom sme sa bavili, ako krmiť, čo proste úplne vo všetkom. A keď sme mali aj, že Adelka zvracala alebo mala hnačky. O polnoci, keď som zavolala, dvihli mi telefón, povedali, že čo všetko mám spraviť. Za 15-20 minút mi oni zavolali naspäť, že či to, čo mala vypiť, či to nevyzvracala, či to stolerovala. Proste ja som úplne, že ešte o jednej, koľkokrát mi volali v noci a ja som bola z toho, že pav. Za normálnych okolností, keby ona mala napríklad infekciu, no. čo vy musíte spraviť. No my sme boli tak vždy, keď bola menšia, proste pobaliť, mať zbalený kufor a ísť rovno na pohotovosť. Čo ste tak dieťaťom, ktoré Áno. je nepohyblivé. Áno. Lebo treba povedať, že teda delka nechodí a v... Je ležiaci, je ležiaci pacient. pacient. No. A v, čo asi nie je úplne jednoduché, ano. takéto dieťa naložiť hoci kedy, ano. v hoci akom počasí, zobrať ho neviem koľko kilometrov, proste byť s ním na tej pohotovosti. Takže my sme automaticky, keď bolo niečo zle, keď mala vysokú teplotu, hneď do nemocnice. Proste ano. takéto deti, ktoré sú chronicky nevyličiteľne choré, ano. oni pri každej tej infekcii musia v podstate dostať tú pomoc veľmi rýchlo. Ano pretože tam pocit, sa ten stav tak... môže veľmi dramaticky, veľmi rýchlo áno, zhoršiť. Áno. Čiže my hneď k a, a vždy nás tam nechali a mm. tam sme potom boli týždeň dva, kým sa to nedalo zase ako tak do poriadku. A... Ste sa tak, asi a... na tie pobyty v nemocnici netešili, nikto z vás? Nie, zrejme. A čím ďalej, je to horšie a horšie. Mm -hmm. Vy ste mi no. povedali, že vy tam vydržíte tak maximálne týždeň. No, akože tak... ono sa to dá vydržať, ale je to psychicky veľmi náročné už tak k tom, keď stále čo si, sa to opakuje a človek tam sedí na tej stoličke celý deň pri tom lôžku. Tak, no. Vy keď ste v, vlastne z toho plamienka teda mohli odísť, a ako dlho trvala tá, tá prvá starostlivosť o vás? Ako keď prišiel k nám plamienok? Áno, alebo... myslím, že ako dlho trvalo Ahoj. to obdobie, kým vám chodili o to prvé? 4 mesiace. 4, 4 mesiace. 4 mesiace mm -hmm. áno. A postupne sme, jak sa zlepšoval stav, obo bola na sonde, nepapala, potom mm -hmm. postupne začala papať a už vlastne, keď to bolo všetko, že OK, že napapá sa, tak sme sa potom rozlúčili. Čiže Do je to taký mesiaca. paradox, že nie je to tak, že by to išlo ku smrti, ale práve naopak ano, išlo to išlo k životu. To... Ano, tak. <laughs> že o, mala ano. sa lepšie a mohli ste vlastne, mohli ste vlastne odísť. O, v, teraz ste v starostlivosti plamenka druhý krát. Ano. Čo sa stalo? No, znova sa nám stav zhoršil už neurologička nám povedala, že už je to životohrozujúci stav. Dystonické krče nám začali, že proste celú ju vykrúcalo plakala veľmi pritom, musela mať akože aj strašné bolesti. Takže znova nám buď by sme museli ísť na dlhú, možno mesačnú, dvojmesačnú hospitalizáciu, alebo znova plamienok. Tak jednoznačne, ja už som si hneď vtedy povedala aj pani našej neurologičke, že plamienok určite chcem. Keď ste už mali ano. s nimi skúsenosť, ano. tak ste sa už neobávali, ano, ale vedeli presne, ste, tak. že Adalka to pomôže. Tak. A vy ste mi hovorili, to je taká pekná, pekná možno časť toho vášho, vášho života s Adelkou, že Adelka mala nasadenú takú relatívne dosť ťažkú liečbu, áno, keď ste... silne sedatívnu. Keď ste prišli teda, keď plamienok vás druhýkrát vzal áno. do starostlivosti. Ale vám sa napriek tomu podarilo ísť dokonca, myslím, na takú krátku dovolenku. Áno. aj s ňou je to. My tak? sme v podstate mala už to nastavené a nefungovalo to zo začiatku. Mm -hmm. A zvyšovali sme stále dávky a už sme išli do takých. A myže, my máme zaplatený víkend na Morave, že čo teraz. A pani doktorka Jasenková, že chote určite, že keby niečo tak. Lebo povedala nám, že keď tá liečba cez víkend nezafunguje, tak ideme do nemocnice a ležať na ARO musí ísť, že úplne ako uspať a delku. A našťastie sa to tam nejak zlomilo a zafungovalo to, takže... Dobre, to skončilo nakoniec. Takže ste strávili ten víkend na tej morave. Áno. Vy ste mi hovorili, ano. vy milujete cestovanie. A keď ano. si človek predstaví, že má takto vážne ťažko chore dieťa a že sa to dá. Ano, Ako sa to určite. dá? Akože je to náročné, či fyzicky, či psychicky, ale dá sa. Kam chodievate? O všade. Po Slovensku, do Čiech, kde proste... Všade. Kde, kde nás napadne, čo vidíme, sledujeme tie turistické stránky. Proste kam sa dá s kočí, kom, tak tam ideme. Ale čo, čo vám to dáva, že s ňou chodíte na výlety? Niekto by si povedal, že, že možno také dieťa, veď ona z toho ani nič nemá. Ako je jej jedno, kde je. Ako je to v skutočnosti? No, určite to tak nie je, lebo všetci si tam vymeníme myšlienky. Máme, zistíme nové veci, vidíme nové veci a posúva nás to všetky vpred a odpočinieme si a je to vidieť aj na mne, že som taká spokojnejšia a určite to aj pre Adelku je dobre, že má spokojnú mamu v podstate. Takže, no. A v, aké sú také miesta, kde ste boli napríklad? Poradte Chodíme. možno rodičom, že kde no, sa dá takto ísť. Radi chodívame v Výhne, Banska šťavnica, Sice tá s kočikom je dosť náročná, ale dá sa a určite Morava pre nás na Máte Moravu. Moravu. Áno, mm -hmm. veľmi. A v... Vy ste aj spomínali to, že ono to nie je len... No, niekto by si povedal, no dobre cestovať, ale keď ja nemám veľmi záčo. Ale v... vy ste hovorili, že vyhľadávate aj také miesta, kde... Že dá kde sa, sa aj to dá... v podstate zadarmo. Mm -hmm. Áno. Že je veľa miest na Slovensku, že kde prídete hneď, musíte parkovné platiť a vstupy, ale my keď chodíme na tú Moravu, tak tam v podstate nikde neplatíme sa nám ešte nestalo, že by sme parkovné platili. A je tam fakt v každej dedine, je tam volačo, nejaká rozhľadňa, alebo niečo, kde sa dá ísť, čo pozrieť. Nejaká atrakcia. Áno, nejaká atrakcia. Niečo A v... keď by si niekto povedal, že no dobre, ale nebojíte sa cestovať s takým ťažko chorým dieťaťom? No, akože tak zo začiatku báli sme sa, ale ako som hovorila, že všade je nemocnica, všade sú lekári a treba, zoberieme všetky možné lieky zo so sebou, čo treba. A veľakrát sa nám stalo, že sme museli z dialnice zísť, lebo došiel epileptický záchvat. Museli sme podať na pumpe alebo niekde liek, čakali sme, kým prejde a potom sme išli ďalej. Uh -huh. Lebo keby sme si stále hovorili, že, že príde to, tak by sme sa nikde v živote nedostali. By ste ano, a ja si potom myslím, že mi život uteká medzi prsty. Takže toto zase ja tiež nechcem. Toto je zase také, no. že možno, že uh, keď budete spomínať na to obdobie, že nebudete ano. si to pamätať len, že ste boli doma zavretí s chorým dieťaťom. Presne tak. Ja vždy si to dobre pamätám, takže <laughs> aj z tej nemocnice sa snažím. Takže mám tam kamošky a tak. a Vždy to dobre, No. Ale že, dobre. že ste vlastne zažili aj takto niečo ano. pekné. Ano. že si vytvárate spolu ano. zážitky. Áno. V podstate, lebo toho času je ešte aj viacej, ako tým pádom, mm -hmm. že nechodím do práce, že som na opatrovateľskom zadelkou tak... Tak môžete, no. môžete takto plánovať, kde a čo ano. zažiť. Dalo by sa takéto niečo, keby ste v tej starostlivosti plamienka neboli? Um, určite nie. Hmm. No. Lebo by sme museli byť v nemocnici a vlastne v podstate by sme boli viac menej iba v nemocnici. Možno, že ani by ste asi netravili čas, všetci traja spolu. No to určite. Aký no. má váš manžel, napríklad vzťah malej? O, dobrý, veľmi dobrý. Akože ó, také tie základné činnosti, bojí sa ju napríklad krmiť a tak, ale akože ľubí veľmi. Že vie ju postražiť, že je s ňou, aj tak, že povaruje ju. Čiže Ani asi aj pre ňou by to bolo ťažké, keby ste vy, vy boli tam dlhodobo s ňou, a on no, tak by nemohol to určite. byť s vami. No, akože keď sme boli, keď bola aj babetko, tak chodil každý deň za nami už mm -hmm. niekedy každý druhý, keď sa nedalo ale tiež sme mali koľkokrát prípady že nechceli ho pustiť a takže len cez dvere sme sa videli ale snažil sa každý deň fakt chodiť za nami v, no. Možno, že v, keď sme hovorili, že ľudia sa teda tej paliatívnej starostlivosti od tie deti boja. Ťažko chore deti, no. lebo si naozaj každý predstaví, že to je to ťažké obdobie, kedy ľudia už len plačú no, no. a v podstate vyprevádzajú to dieťa a jednoducho všetci sú smutní. No. A v... Ako to je naozaj? Ja neviem, my akože poplačeme si, ale minimálne fakt, že my sa snažíme aj, akože manžel má niekedy také, že nie že depresia, ale také, že tak sa opúšťa, že je to zlé, tak ja mu stále hovorím, že užívaj si to, lebo o rok to nemusí byť už vôbec. Takže ja sa ho snažím stále tak, že... je to taký darovaný tu, áno, čas. Vlastne, áno, presne tak. Presne tak ktorý povedané. môžete byť spolu áno, a môžete chodiť ďalej. Že to ešte moje... si to užívajme lebo je to tu a potom už to byť nemusí za chvíľku. Jasné, no. to znamená, že môžete no. byť spolu, áno. môžete možno aj nejakú rodinu oslavu Áno, absolvovať. presne, lebo tiež Adelke som piekla tortu a on že, bože, že na čo jej to robíš a ja hovorím, že a čo keď je to posledná torta pre ňu. Mm. Takže určite ako, že som to chcela spraviť. Čiže no. zažíva tie pekné okamihy. v živote spolu tak. s tým dieťaťom. Nikto si povie, že na čo jej je torta, ale <laughs> ja viem, že v Planaku no. sa oslavujú všetky narodeniny, tak to áno. je všetkých detičiek. Áno. My Takže. všetko, narodeniny, meniny, všetko, my jej robíme oslavu, zavoláme kamarátov. My akože oslavujeme. Oslavujete Áno, každý stretávame deň. sa. Nejedna mamina dokonca no. hovorila, že oni oslavovali naozaj každý deň. Oni si v kalendári pozreli, že aký je Aha. deň, čohokoľvek, čokolády a to oslavovali. Áno, no. A že keď teda, no, no, že keď teda nebol, nebol dôvod na Hej. nejaký, ktorý by našli, tak a. si oni nejaký vymysleli. Takže, takže niekedy no. je to tak, že skutočne, že, že dôvod je každý tak, deň. Že... Keď sme doma a je dobre, tak určite áno. Vy ste no. mi hovorili, že vy máte aj veľkú záhradu. Áno. Môžete byť takto napríklad v lete vonku, že zadelkou starať sa o tú záhradu? No jasné, akože ona buď v kočiku, alebo má hojdačku takú parádnu, takže v hojdačke a akože veľa času trávime vonku. A to no. je takisto niečo, čo by sa, čo by sa áno. nedalo? však keď sme v nemocnici, ja len stále pozerám z toho okna, že ľudia chodia vonku a my sme tu záveretí. Koľkokrát aj keď tak bolo už pred Vianocami a že my zase v nemocnici, tak bolo to také ale všetko sme prežili a je to dobré teraz. Je to dobré no. teraz, teraz. Vy ste vlastne, vlastne teraz, teraz s plamenkom doma. Áno. Je to tak. tak. A Keby ste uh, možno mali uh, v, povedať rodičom, ktorí majú, dajme tomu, lebo na Slovensku je veľa detí, alebo teda aj v okolí Bratislavy, ano. ktoré majú takéto ťažké chronické diagnózy. Sú to deti s metabolickými ochoreniami, s genetickými ochoreniami, s, možno že s ťažkou DMO, naozaj ano. takou s ťažkými poškodeniami, ktorí možno ani nevedia, alebo že, že táto možnosť je aj takéto, takéhoto domáceho mobilného hospicu, domácej mobilnej paliatívnej starostlivosti. A keby ste im mali týmto rodičom, ktorí možno váhajú nad tým, alebo si myslia presne to, čo ste si vymysleli na začiatku, keby ste im mali povedať, že ako sa v tom plámenku máte a prečo by to možno mali urobiť, prečo by mali o tom porozmýšľať. Uh, určite by sa im žilo ľahšie a vo, vo veľa vecí, ak by im pomohli, ktoré veľa vecí, že človek zháňa lieky, všetko možné, lebo však veľa zdravotníckého materiálu je treba a ten plamienok s týmto všetkým pomôže. Že, Čiž, no, čiže určite znamená, že vy si ani nemusíte zháňať, áno, dajme tomu tieto veci, áno, oni vám donesú. Áno, oni vždy zavalajú dopredu, že čo potrebujeme a donesú aj lieky, aj no, výživové doplnky, proste všetko, keď sa zhorší stav, prídu donesú. Že, že vôbec ani nemusíte ísť do lekárni, nič. Akože fakt vo všetkom tomto pomôžu. Má to nejaký zmysel napríklad aj pri tom, že keď tieto, lebo tieto deti majú naozaj často infekcie, stáva áno. sa, keď také dieťa teraz dostane tú infekciu doma a je ten plamienok, v čom je to odlišné oproti tomu, keď napríklad by ste boli museli ísť do tej nemocnice. Oni vedia zasiahnuť veľmi rýchlo. Áno, vlastne mhm. oni hneď ako vás príjmú do starostlivosti, tak vám donesú veľký box s liekmi, ktorých máte aj antibiotika, vlastne všetky lieky a keď sa hneď niečo objaví, povedia nasadiť a nemusíme ísť k lekárom, ani na, oni vlastne prídu domov, zoberú CRP, odbery, čiže zistia, či treba dať tie lieky. Vlastne všetky tieto, že tá starosť ísť k tomu, či už všeobecnému lekárovi, alebo všetko to odpada. A je to ako keby tá nemocnica prišla ku vám domov úplne, vlastne. presne tak, áno. V, tam sú, m, kto chodí vlastne z toho plamienku na tie návštevy? Sú to lekári? Ano, a kto lekári ešte? Zdravotná sestra chodí, uh -huh. psychológ a o, ešte sociálna sestra. Oni sa tak striedajú stále. Uh -huh. A no. v, možno, že si niekto povie, že prečo toľko ľudí? Vždy to prídu tam? dvaja. Uh -huh. Teda... Sú to dievčat a baby, takže dve. No. Vždy prídu dve. A... Je to možno aj o to, že oni sa starajú o celú tú rodinu. Dá sa povedať, že áno, nie je len o to dieťa. Lebo, áno, presne, nie je to len o to dieťa, ale u nás sú vždy dve, aj tri hodiny a je tam rozhovor, nasmejeme sa tak, akože taká aj psychohygiena, lebo väčšinou tie mamičky sú stále sami doma v podstate. Takže aj pre nich je tá návšteva taká vzácna, že prídu a, a bavíme sa aj o bežných veciach, že nie len o tom zlom, ale aj o bežných veciach, čo nás čaká, čo budeme robiť, kam ideme na výlet a tak sa tešia <laughs> s nami. A je to také, také veselé, nie, že nie vždy je to nejaké, že také smutné, ale práve, že by som povedal, že opačne také veselé že to je to pre vás Áno. taká sprúha. Áno. A, a keď vy ste spomínali, že vy sa každý týždeň teda tak niekam vyberiete, Áno. V, kam chodíte na také krátke výlety? Možno, že niekedy, že stačí naozaj aj tých pár hodín, aby človeku bolo Áno. lepšie. S čo my máme blízko Karpaty, mm -hmm. čiže chodívame na Zachovú chatu hore na Prechádzky, do lesa, tam sú vyasfaltované cestičky, ale tiež Smolenice a vlastne a Morava, tú Moravu máme hodinu a štvrt cesty od nás, to zvládne aj Adelka, že v aute, tak potom na také dlhšie chodívame na Sredné Slovensko k mojej mame. Mm -hmm. A teraz vlastne v období korony toho bolo máličko, no, maličko, keďže sa nedalo mm -hmm. chodiť. Ale... To znamená, že aj to je také pre Áno. vás fajn, že, že Všetko, čo je vlastne chodiť. tak do hodiny a pol autom, tak zvládneme. Mm -hmm. Na mohylu Štefaníkovú radi chodíme a takto vlastne blízko, čo máme. Keď sa vás... Keby ste teda akože mali, mali porovnať možno naozaj to, že s akými pocitmi ste do tej starostlivosti vstupovali a ako to vnímate teraz? Zmenilo sa to? Určite. Mm -hmm. Však to som hovorila, že proste človek si myslel, že je to už tá konečná fáza a je to úplne iné, ako že taká pomoc a úplne celé, celé to zmýšľanie sa zmenilo v podstate. To znamená, že, že rozmýšľate. Áno smerom do budúcnosti. Tak, tak, aj tak. za delkou, aby tak. bolo lepšie. Áno. Aby sa mala lepšie. Áno. Vymyšľame nové výlety a teraz <laughs> hľadáme nové miesta, že kde sme ešte neboli, kde sa dostaneme. Teraz sme sa napríklad aj do vlaku dostali, že sme chceli vyskúšať a bolo a to super. Ste to? Áno. Uh -huh. že ideme na otočku do Bratislavy, nakoniec sme tam boli 7 hodín. <laughs> <laughs> sme stihli aj dve galérie. Aj, takže, dobre. Takže človek ako by si možno nepovedal, že s nevylíčiteľne chorým dieťaťom áno. sa dajú zažívať výlety. Akože ľudia pozerajú mm -hmm. po nás, ale tak je, to taká... ľudia. Áno. <laughs> je to taká... Je áno. to taká atrakcia, <laughs> ešte keď má Adelka sondu. A <laughs> aj, akože aj pýtajú sa detičky, že čo to má, ako to má, či sa s tým nezadusí a tak. Teraz som dostala takú otázku, ale... Ale ja si myslím, že aj tie deti, keď sa tak pýtajú, že sa posúvajú, že vidia aj takéto. Lebo napríklad na tých výletoch nestretávame veľa takýchto rodín s detičkami. A tiež mám kamarátky, čo sme sa posretávali v nemocnici na rehabilitačných pobytoch, tak stále ich tiež tak akože navádzam k tomu, že nech idú s nami, nech idú a... Čiže chceli by ste aj povzbudiť áno, týchto ľudí, rodičov. Týchto týchto a preto aj na sociálnej siete pridávam fotky, že nech vidí a píšu mi. Mám akože veľké odozvy na to, že, že super, že ideme, že pôjdu aj oni pozrieť a tak. A máme aj takú stránku, kde si dávame mm, akože také typy na výlety bez prekážok. Mm -hmm. Takže tam si sdielame takéto. Takže kde sa dá. Áno. V... Ja som tak niekde čítala o plamienku, že plamienok neznamená vzdať sa. Paliatívna starostlivosť neznamená o dieťa ťažko choré, chronicky choré neznamená vzdať sa. Čo to podľa vás znamená? Čo znamená plamienok a čo znamená paliatívna starostlivosť? Treba mať stále nádej a ísť dopredu, mysleť dopredu a nie to, čo bolo a myslieť stále, že bude dobre. Tak určite. A hovorím, že ja som ten plamienok vnímala úplne inak, ako ho vnímam teraz. A teraz ho vnímate no. ako? No, že je to proste veľká pomoc a nie je to len také, že už tá konečná fáza, ale nemusí to tak znamenať v podstate. No. Čiže nie je to o smrti, Áno, ale tak. je to o živote. O živote. Tak. Presne, Presne tak. tak. A ja by som teda zažalala čo najviac života. No. do života všetkých rodín, ťažko Áno. chorých detí. Ja aj vám. Ďalej. <laughs> Aby ste sa mali čo najlepšie. A takisto aj Adelka, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a že ste nám teda uh, trošku ozrejmili, aký môže byť život aj s takýmto ťažko nevyličiteľne chorým detiťom. Ďakujem aj ja za pozvanie. S domácou veľmi milé. Áno. <laughs> ďakujem veľmi pekne. Majte ďakujem sa maj. dobre. Dovidenia. Dovidenia.